Aha, no teraz ide. Dobrý deň, tak som rád, že ste podpísali nám petíciu. Môžete nám povedať zo pár viet, že prečo ste to podpísali a čo si o to myslíte? Tak ja si myslím, že tá myšlienka tej právnej demokracie ako to samotné referendum má zmysel a že to pomôže vlastne všetkým ľuďom. Myslím, že to má zmysel proste. A čo si myslíte o tom počte, že či to, či sa podarí 3500, či 350 tisíc pozbierať a že či teda, čo keď sa nepodarí? Ja si myslím, že ako samotné tie podpisy aj do tej Národnej rady, aj za to referendum, akože to sa vyzbiera. Už potom neviem, či sa dostatočne zorganizuje tá iniciatíva potom pri tom samotnom referende, aby bola tá nadpolovičná väčšina. Čiže 2 milióny ľudí vlastne musím osloviť. No, hej. A myslíte, že tieto otázky by mohli osloviť 2 milióny ľudí? No, podľa mňa by trebalo to dobre zorganizovať, hodne byť iniciatívny a práve to nebude jednoduché, no, ale si myslím, že možné to je, no, ale kto vie. No. Záleží od nás, nie? Záleží od nás, no, akože jedného, záleží od tej organizácie hlavne, no, že nakoľko sa toho chopia schopní ľudia, ktorí to dajú do pohybu a ktorí to vedia dobre zorganizovať. No zatiaľ to robili aktívni občania, ktorí sa dohodli a spolupracovali, čiže tá organizácia je skôr taká, aby som povedal, nechcem povedať samovolná, ale také samoorganizujúce sa to celé to vydá. Tak ja si myslím, že tomu určite pomôže, keď budú títo ľudia ako tejto skupiny otvorené voči ľuďom, ktorí sa vyznajú v tejto problematike, vo problematike organizovania v rôznych spektrách a možno keď sa neurobí tá istá chyba ako pri proteste Gorila, aspoň zo začiatku, čo som počul, že boli hodne uzavretí, tak myslím, že to má predpoklady na úspech. No. Môžem sa ešte opýtať pojem priama demokracia, dosť sa to rozširuje teraz, v jednom čase aj na tých protestoch všetci chceli priamu demokraciu a ten pojem vám niečo hovorí, alebo čo si pod tým myslíte? Priama demokracia, tak ja si pod tým predstavujem to, že ľudia majú väčší dosah na vládnutie ako nad zákonmi napríklad, ktoré sa uzákonujú. A takisto aj nad volením predstaviteľov ľudí ako občanov. Že je nad tým väčšia kontrola, je to viacej transparentnejšie a je menší dosah možno veľkých finančných skupín alebo organizácií, ktoré ľahšie skorumpujú malý počet ľudí ako vládu a poslancov, ako celý národ, pokiaľ celý národ bude vlastne schopný sa iniciovať vlastne o volení zákonov. Ďakujem. Ešte takú provokačnú otázku, že či vidíte seba v nejakom spôsobe, že akým spôsobom vy osobne by ste mohli nejakým spôsobom prispieť alebo zmeniť ten svet k lepšiemu? Tak zatiaľ vidím ako konkrétne kroky práve v nejakej pomoci a organizovaní týchto zberov podpisov a potom sa uvidí. No, každý asi by mal robiť to, čo vie robiť najlepšie a mal by to nejako použiť pre tú dobrú vec, no, keď teda tomu už verí, je o tom dostatočne presvedčený, tak si myslím, že určite pomôžu všetky tieto schopnosti. Dobre, ďakujem a ešte krstné meno a vek asi zhruba. Tak som Ľudo a 24 rokov. Ďakujem pekne.